OK ľudia, takže ja vás zdravím u nového videa. V dnešnom videu tu ideme vlastne hodnotiť vaše YouTube kanály a je to epizóda 1. A ak by ste chceli druhú epizódu, tak by som bol najradšej, ak na tomto videjku dáte takých 10 lajkov. A áno, máme 119 odberateľov, takže bol by som rád, ak zase do pondelka by sme dali 120. A nebudem to zdržovať a môžeme ísť rovno do toho. Takže ja som vlastne písal takto moju komunitu na mojom YouTube kanále, že ahojte, budem hodnotiť vaše YouTube kanále, napíšte do komentárov, že mám ťa ohodnotiť. A nejaké emoji, no tak, máme tu 8 lajkov, čo som nečakal, strašne veľa lajkov tu je. A vlastne 7 ako keby, lebo ja som si to ešte lajkol, takže áno, 7 lajkov. A máme tu 8 ľudí, čo okomentovalo, takže áno. Takže máme tu celkom dosť tých ľudí, takže ja by som začal asi úplne s prvým, čo je Sealed. Môžeš mňa, ak sa tam dostanem, doporúčam playlist Best of Sealed. OK, tak pozriem si teda ten tvoj playlist. Takže áno, dobre, takže ideme na jeho teda kanál. Ako prvú vec, čo vidím, máš 5000 odberateľov, máš veľmi peknú profilovku, aj banner máš veľmi pekný. A áno, ty si viac taký, hej, short typ, takže ideme sa pozrieť, čo je tvoja najpopulárnejšia shorta. Má 155 000 zhliadnutí, to je dosť veľa, takže ja sa idem asi pozrieť na ňu. OK, takéto typy shortu rob určite. Určite rob takéto typy shortu, lebo to má veľmi veľa zliadnutí a všetko. Ale keď chceš byť taký viac ten, že youtuber, no tak určite by som viacej videjka odporúčal, takže ja si asi idem pozrieť tvoje video, také najviac, čo má zliadnutí. A áno, takže čo tu máme? PvP montáž. Prvá vec, čo chválim, pekné FPS-ka, veľmi pekná kvalita máš. Máš tu aj nejakých už ľudí, čo ti tu komentujú videá. A áno, máš 219 zhliadnutí pred 4 mesiacmi, 17 lajkov. Máš veľmi pekné to, len odporúčal by som vlastne, keď chceš byť youtuber, rozprávať do tých videí, lebo potom nevedia, kto si. Máš tu aj nejaký popis, to je veľmi dobré, áno, a vlastne ty si spravil kanál 2020, čo na 5000 odberateľov je veľmi dobré. A ukáž, či prispievaš aj do komunity. Občas prispievaš aj do komunity, to je veľmi dobré. A playlist teda si ideme pozrieť Best of City, som myslel si. Takže ukáž. Akože máš to veľmi dobré, ako tento kanál je veľmi dobrý, určite pokračuj v tých shortkách, čo robíš, to je veľmi dobré rozhodnutie. A áno, vlastne ja by som asi tento kanál zhodnotil tak možno, ja by som dal akože, keby som to mal podľa videí zhodnotiť, to si neber ako, tak by som to dal také 6-10, ale shorty určite aj 9,5 z 10, tie shorty máš veľmi kvalitné, aj sú to také populárne, takže áno, 9 z 10 a ideme odznova vlastne. OK, ako ďalšieho tu máme XD Superboy, môžeš mňa. OK, tak ja si idem teda pozrieť tvoj YouTube kanál. A čo to tu máš? Máš jedného odberateľa, máš 3 videá, dobre. Takže, spravil si kanál v marci 20. A to je celkom nedávno, takže ty vlastne máš tu len nejaké shorty. A máš tu vlastne len Christmas edit, čo dať tvojej rodine na Vianoce a takto. Ako, keď chceš byť taký youtuber, tak odporúčam určite aj banner si dať ešte a ešte určite si zmeniť aj tú profilovku. A keď chceš byť youtuber, určite prispievaš do komunity, co budem robiť streamy z Minecraftu a OK, takže ty chceš byť vlastne streamer. Dobre, tak to je veľmi dobré rozhodnutie.
Takže jo, ja tomuto kanálu zatiaľ dávam 6-10 alebo 5-10. Ako, nechcem to úplne dávať na najnižšie, lebo keď si hovoril, že budeš robiť ešte streamy z Minecraftu, tak aj 5-6-10 zatiaľ. OK, a ako ďalšieho, tu máme Studio Dog TV 54 minút. Asi môjho najlepšieho youtubera, ktorý je menom MDogy TV. Dobre, tak idem sa pozrieť teda na tvoj kanál. A áno, vlastne počkajte, takto. Áno, chcem vidieť takto. Máš veľmi krásny popis, dlhý. To mám rád, keď sú dlhé popisy. A máš aj Instagram, aj Discord server. Áno, to je Discord server. A joinol si sa pred 4 rokmi, vlastne pred 3 rokmi na YouTube, čo je celkom v pohode. A máš 849 odberateľov, takže jo, a ideme sa pozrieť, ako často vydávaš. Máš 3 days ago, 2 weeks, 3 weeks, 1 month a chceme vidieť, či aj dávaš nejaké shortky. Shortky tiež dávaš a to je super. Ako ďalšie tu máme, OK, prispievaš veľmi do komunity, to sa mi páči. Takže jo, ja si idem asi pozrieť tvoje najpopulárnejšie video. Tuklok, oh my god. Počkaj, čo je toto? Neviem. Ja to je pred 3 rokmi, tak to nič. Tak, ja si asi idem pozrieť tvoje najnovšie videjko. Dej odbier, ináč spadne na teba strop, OK. Pekné intro máš, pekné intro. Čau ľudia, moje meno je MDogy TV a ja vás vítam u Pete. OK. Daj iba jeden klik. OK. Ale je to proste... OK, veľmi rozprávaš tak, ale... Lagy sú tu. Piče tu a... Ako, vidím, že hráš na Bedrocku, áno. Je to celkom v pohode, keď hráš na Bedrocku, ale je to... Ale ako, keďže chápem, že to je na Xboxu, tak ty normálne takto hrávaš na Java. Určite. Jo, a čo to tu máš, keď rozprávaš? OK, proste takto len rozprávaš, máš veľmi kvalitné aj miniatúry, všetko sa mi páči, profilka tiež, a aj toto sa mi veľmi páči, banner, tuto tu hore. A máš tu aj nejaké playlisty, čo je celkom super. A do komunity prispievaš, takže to som celkom tiež rád. A ja tomuto kanálu dávam takých 7,5 z 10 a ideme na ďalší kanál. Takže ako ďalšieho, tu máme Forgea, čau Forge, zdravím do videa, plus mňa. Dobre, takže ideme si ohodnotiť teda Forgea, takže ja idem kliknúť na jeho kanál teda. A 237 odberateľov a ideme sa pozrieť takto do tvojej onej. Volám sa Forge, OK, máš tu nejaké ciele a máš aj Instagram, čo je dobré, máš 237 odberateľov a spravil si kanál pred 2 rokmi, čo je celkom dobré na 237 odberateľov a vlastne voláš sa Forge, OK, to som rád, že si zmenil to na to TV, lebo to nevyzeralo moc dobre. Banner máš veľmi pekný akože a profilovku by som si akože zmenil, že ja by som si tam dal nejakú tvoju postavičku. Za mňa by som si tam dal nejakú tvoju postavičku, ale proste niečo iné ako toto. Lebo že proste nie je to moc kvalitné, takže áno. Komunita, prispievaš aj dosť často do komunity. Ideme sa pozrieť na tvoje videá, takže dobre, takže videjka máš pred 2 mesiacmi a ideme, akože moc tie videjka nerobíš, ako môžem vidieť, ale máš tu aj nejaké live streamy a áno, ty si mal tu veľmi veľa live streamov, si pamätám, ale si ich zmazol, ešte neviem prečo. Máš tu aj nejaké shorty, čo je celkom dobré a ideme sa pozrieť na tvoje videjko úplne najnovšie, takže ja si to tu dám odznova takto. Takto nejako. Dianka, nechaj ma, ja ťa zabijem, aj nevrátim kvety, chceš? Dobre, poď sem, kombo. Dobre. OK.
máš celkom pekný edit, musím povedať, a ja by som asi zlepšil ten mikrofón. Buď by som si kúpil nejaký lepší mikrofón, alebo proste by som si ho trošku vyčistil, alebo niečo proste. Takže idem sa ešte pozrieť na nejaké tvoje shorty, takže úloha od youtubera na kaši? OK. Postav kuraciu sochu. Postav kuraciu sochu, OK. To už si pamätám. Jo, takže vlastne tu si len takto stával vlastne tú sochu a to je vlastne koniec. Takže musím povedať, že ty máš celkom kvalitný content, aj tie FPS-ka sa mi páčia tvoje a ja tomuto kanálu dávam takých 8 vlastne bodov, lebo veľmi ma priťahuje vlastne aj ten strih, aj všetko, ale určite by som dal zapracovať na tej profilke a na tom mikrofóne, takže good luck ti prajem. Ok, ako ďalšieho tu máme Tomizer 12, takže môžeš mňa, ok, ja ťa idem teda zhodnotiť teda. Takže jo, ako prvé vidím, určite si tu daj nejaký banner, spravil si kanál nedávno, což je celkom v pohode na 45 odberateľov, ale vidím, že tu hlavne točíš tie shorty a videá. Keď chceš byť youtuber, no tak určite odporúčam viac videí točiť a určite si zmeniť ten banner. A najpopulárnejšie také video je toto je pre vás, ukáž. Náhodou přišel den, kdy nebudeme spolu, tak si musíš něco pamatovat. Proste to je ten taký základný short a jo, toto je tvoje pozveme Múna. Jo, dobre, tuto už je to lepšie, lebo tuto rozpráš. A určite by som dal popracovať, že ak chceš točiť Minecraft, keď tu máš Minecraft profilku a aj shorty máš z Minecraftu, no tak určite by som točil na počítači, lebo ten počítač je to lepšie proste cez to točiť a proste áno. A prosím, poradte mi ako OK, vlastne prispievaš aj do komunity, to som celkom rád, takže ja tomuto kanálu dávam takých 6 bodov z 10. Určite by som dal popracovať aj na tom bannéri, aj na tých videách. A ideme na ďalší YouTube kanál. Ako ďalšieho tu máme Xiovoida, mňa Puls, OK, idem ťa teda zhodnotiť. Takže jo, OK, voláš sa Xiovoid, máš 35 odberateľov, dobre. Tuto už vidím nejaký pokrok, tuto už vidím, že už máš pekný banner, máš peknú profilku. A čo mám povedať, ako máš 28 videí, kanál si spravil nejak pred rokom, áno, nejak pred rokom máš 1700 zhliadnutí a máš 35 odberateľov a 27 videí a vidím, že tu, teda 28 videí a vidím, že tu máš aj nejaký popis, čo je celkom v pohode. A banner určite je kvalitný, potom profilka je tiež veľmi dobrá a také tvoje videjka, hlavne vidím, že sú tu aj nejaké vlogy, takže ja si určite pozriem aj nejaké gaming video, takže idem si pozrieť napríklad toto tvoje najnovšie. OK ľudia, takže vítam vás v ďalšieho videa a dneska si tu ideme zahrať hru Star Survey, čo je hra na Robloxe a jo, ako môžete vidieť, tak sme v takejto izbe a neviem prečo ja sedím na posteli, ale dobre. Veľmi sa mi to páči. Ten strih sa mi to strašne páči a už asi chápem, prečo tak málo vydávaš, lebo ten strih ti aj zaberá veľmi veľa času. Takže áno, ale na tom by som určite popracoval, že je rýchlejšie strihať. A vidím, že tu máš aj nejaké shortky, čo je celkom v pohode. A jo, idem si ešte pozrieť nejaký tvoj vlog, takže ja asi si pôjdem toto pozrieť, nová príchuť Prime. A takže jo, yes. OK. No. Jo, takže čaute ľudia a dneska po dlhej dobe tu konečne máme ochutnávku ďalšieho Primeu, čo je nová príchuť Strawberry Banana, takže... Máš veľmi pekný hlas aj máš na to proste. Máš strašne šancu na tom YouTube, len keby si vlastne častejšie vydala tie videá, by to bolo o mnoho lepšie.
A jo, ja tomuto kanálu dávam hlavne za ten strih 6,5 bodov z 10, ale určite by som popracoval na tom, že viacej natáčam nejakých videí. Takže jo, my môžeme ísť na ďalší kanál. Ok, ako ďalšieho tu máme Donny. Ok, Donny, pred chvíľou som s tebou hral, takže áno. Takže máš 128 odberateľov, máš jedno video, máš veľmi pekný, vidím, že máš strašne pekný banner, aj veľmi peknú profilku. Ok. A áno, potom máš tu Doggyho kanál, vlastne vidím, že spolupracuješ, máš aj veľmi pekný popis, čo veľmi cením. Aj banner máš pekný, aj všetko. A ideme sa pozrieť na tvoje videjko od začiatku úplne. Z údolí jde tráva růžová, z boku zelená. Dneska si dáme menší porovnávání dvou klientů. A to by si 2 dial a 0. Uvidíme se. Máš veľmi pekný, ale že vidím, že akože ja by som na tom mikrofóne trošku popracoval, ale veľmi pekne striháš. Takže jo, čo sa týka, áno. A áno, aj tuto máš peknú profilku, len neviem prečo tuto mi to ukazuje hentak a hentak. A áno, vidím, tuto máš už taký niečo a to je super celkom. Takže áno, ja tomuto kanálu zatiaľ ešte popracuj určite na tom kanáli, hlavne na tom mikrofóne. Ináč by to bolo úplne super a jo, ja na tomto kanálu dám takých 7,5 boda z 10. Je to veľmi pekný kanál, aj keď si sa nedávno vlastne Donny, máš veľmi, ale áno, tiež dobré meno. Takže určite odporúčam pokračovať a 7,5 z 10. A áno, ideme na ďalší kanál. Ok, ako ďalší kanál tu máme Axo Studio SK, vlastne Minaxo. A vidím, že už si sa pred 3 rokmi dal vlastne na YouTube a má 162 odberateľov, takže to je veľmi dosť. Takže áno. Joj, to ok, no tak tento kanál ma zatiaľ priťahuje a máš strašne peknú profilku, len ešte by som dal popracovať hlavne na tomto tu, vlastne ten banner by som dal popracovať trošku, lebo je to veľmi, akože, nepriťahuje ma to moc, ako. A popis, máš pekný popis, čo som rád, sleduj ma na Instagrame, môj Spotify, môj druhý kanál, to je úplne krásne. A máš tu už nejaké aj Minecraft videa, máš tu aj nejaké vlogy, tuto vidím, že aj so mňou máš videa, to si pamätám. A áno, máš tu aj nejaké videjka, čo som veľmi dobrý. Čo to je vlastne, je to veľmi dobré, ako zatiaľ to vyzerá. Máš tu aj nejaké shortky. Je tu, ináč on spravil veľmi veľa shortov o mne, aj videí. Takže áno. A áno, ideme si pozrieť napríklad tento tu short new intro. Veľmi peknú hudbu si vybral. Ideme si pozrieť tvoju najpopulárnejšiu shortku, má 12 000 kamo. To. Ok, je to ten taký klasický meme. 22 komentárov, vlastne to sú len tí fanúšici toho, 1000 lajkov, čo je veľmi veľa. A ideme sa pozrieť na nejaký tvoj strih, toto vyzerá táto profilka veľmi dobre. Teda vlastne. Na tom istom počítači. Takže zdravím dámy a pani, no a dneska tu máme nové videjko po extrémne dlhej dobe. Reálne som to... OK, máš tu aj nejakých 8 komentárov, už tu máš aj nejakého fanúšika, vidím. A áno, máš 41 zliadnutý, to je v pohode, keď máš 162 odberateľov. To je zatiaľ celkom v pohode. A áno, určite by som popracoval na tom lagu v tom videi a ešte určite to viac strihať, nie tam dať len hudbu, lebo potom to tých ľudí moc nepriťahuje. Ale určite by som aj viac katoval tie videá a áno, asi tak. Ideme si pozrieť ešte nejakú tvoju komunitu, čo tu máš. Aký operačný systém preferujete? Ja asi iOS určite kamo. A určite prispievaš do komunity, to som veľmi rád, aj tuto máš nejakú
potom ešte veci, jo, proste, áno. A jo, ja ešte tu máš nejaké aj live videa, to bolo dávno už, potom tu máš ešte nejaké playlisty, takže áno, ja tomuto kanálu dávam takých 6,8 boda z 10, takže jo, takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, odber a zvonček a ja sa s vami lúčim a čaute.